Čaute, krásne ráno, predpoludnie, obed, popoludnie, predvečer, večer, noc, ja neviem kedy sa teraz dívate na mňa. Opäť v Bystrici a opäť v Giga Computeri a opäť Tuli Vojtek. No, hráme, ale ja vôbec nie som ani don't worry, ani vy nebuďte don't worry, lebo to, čo vám teraz ukážem, s čím som sa ja mal tú možnosť a tú česť hrať, tak to je čosi, to je neskutočná záležitosť od Hewlett Packard. Viete, ako sa volá, kedy som hral aj v Mušketieroch 3 na novej scéne. Také dievčatko pre všetko, takého toho sluhu, hej, planšeta. A čo bolo heslo Mušketierov? Jeden za všetkých, všetci za jedného. No a to prebrali podľa mňa, keď vymysleli, že all in one, všetko v jednom. To znamená, toto od HPčka, to je teraz podľa mňa Rolls-Royce, ktorí vymysleli, skutočne všetko je v tomto jednom ultra tenkom, pozrite si to, aké to je neskutočné, ultra tenké, dizajnové, nehovorím, a celohliníkové, to je prosto žiadne plasty tu nenájdete, dokonca ani kolo tejto úžasnej obrazovky, ktorá je vo Full HD rozlíšení, to je celé sklo, keramické, ja neviem ešte, jaké to tam píšu, že to sa nepoškriabe, nič, ani prach na to nesadače. Čo je úžasné, počkajte, ja toto vypnem, lebo však čo tu budeme počúvať niekoho. Pardon, ešte to zapnem, lebo chcel som vám povedať, že taký sound to má, ja keď som to prvýkrát počul, tento zvuk, tak to bolo prosto, tí znali a hlavne mladší vedia, ja som nevedel, čo to je Beats Audio, ale takí mladí chodia s takými veľkými slúchatkami a tam je na každej tej mušli je také veľké Bčko, také logo a to je to Beats Audio, to je nejaký úplne sound, nejaký úžasný, no ja som, čo vám poviem, no ale aby ste ma počuli, ja toto skúsim takto vypnúť celé, to si potom pustíme nakoniec niečo. Čo o tom ešte porozprávať? No úžasné parametre to má. Fakt je to Rolls-Royce medzi týmito HPčkovými, je to najnovšie, najmodernejšie, čo môže byť. Má to 1 terové úložisko, terabajtov, 1 terabajt to má úložiska, to je, ja keď som to počítal, že jeden film je zhruba 2 GB alebo čo, také priemer, hej, tak tá 500 filmov si tam dáte, Pane Bože, či koľko. Viac, zle hovorím, 5000, 1000, áno, dobre hovorím, 500 filmov si tam uložíte. To už je slušná filmotéka. Čo je strašne dôležité na tomto, čo mňa okamžite chytilo za srdce je, pozrite sa, Miňo Staník, majiteľ Giga Computeru, pozrite sa, čo to tu má, a samé tieto káble, tuto, aj keď to má tak celkom slušne urobené, poď sa pozrieť na to, čo tu tvoj šéf má takéto na stole. Má to slušne ako zmotané do jeden, ale už potrebuje takýto dok, potrebuje 1, 2, 3, 4, 5 káblov, to ešte nehovorím, že jak má repráky, jak má ešte, ježišmaria, to ani nič. A pozrite sa, k tomuto stačí len jeden. Aj to ešte, keby malo solárny panel, ten by nepotreboval, ale nie, do elektriky treba, šťavu treba, takže jeden kábel a nič iné, myška, všetko je bezdrôtové, ako vidíte, úžasné, lebo je skonštruovaná a je vymyslená, že už to není ani laser, ani nič také. Je to Bluetracková záležitosť, Bluetrack sa to volá. Na akomkoľvek povrchu vám funguje, tá myš skutočne, pozrite sa, jak behá, tuto behá, hore behá, doľava behá, sem, tu ide, prepne si, čo len chcete. No, funguje aj na skle. A toto je tak vyleštené, Karinka to vyleštila, toto predtým, než sme sa do toho pustili, takže skutočne nepotrebuje to žiadnu podložku, nič to nepotrebuje. Takisto klávesnica, pozrite sa, úžasná, bezdrôtová, tenunká, ľahunká, prehľadná, všetko. A ešte tuto má taký v notebookoch sa tomu hovorí touchpad. A tu je to trackpad. Trackpad, takisto to nahradí myš, pozrite sa, môžete kdekoľvek si kliknete, čokoľvek si kliknete. Pozrite sa, čo vám kliknem tuto. No, vidíte, jak to... nie je zlé, čo? Ale, no dobre, nebolo zlé, hovorím. Každopádne, ja som nadšený týmto, hovorím, futuristický dizajn je, pohrali sa s tým vývojári v HPčku, Hewlett Packard. Ešte jednu to má úžasnú funkciu, a to takzvanú funkciu NFC, ak má váš mobil
ak týmto disponuje NFCčkom, tak tuto len takto, počkajte, ja to dám, aby to videla kamera, tu je také logíčko maličké, pozrite sa tuto. A to keď priložíte, ja to teraz nemám zapnuté, aby to nerušilo, priložite si mobil, jak NFCčko, keď mobil k mobilu, toto a okamžite vám to zosynchronizuje, čo len potrebujete, či video, či fotky si tam dať, dáta, čokoľvek. Priatelia, ja už nebudem toľko rozprávať, idem sa s tým hrať ďalej. Vy o cene vám nepoviem, možno sa niekto chytí za hlavu, že ježiš, to musí byť drahé, naozaj, jak Rolls-Royce, nie je pravda. Kliknite si na Gigacomputer a uvidíte, že tá cena, čo sa týka vzhľadom k tomu dizajnu, k prevedeniu, že to je celohliník, že to je keramické sklo, že to je všetko bezdrôtové, všetko funguje absolútne dokonale a no a nehovoriac o tých Beats audio systéme, tuto všetko, tak tá cena naozaj nie je vysoká. Vravím, presvedčte sa o tom na Gigacomputeri a nebudete worry, budete naozaj happy, keď toto vám bude hovoriť doma Pane. Teším sa na vás zasa niekedy na budúce v Gigacomputeri v Banskej Bystrici a dúfam, že len takéto lahôdky. Joj, len aby ma brucho nerozbolelo po tomto, lebo keď je hostina mohutná, tak to je ako boli manželia po 25 rokoch a už dlho nič nebolo, jak sa znalci vedia, o čom hovorím, hej, a naraz manželka vraví manželovi, Miláčik, prosím ťa, dáš mi dolu blúzku? Prosím, čo? No blúzku, či mi dáš dolu? Ale blúzku, čo? Pravda, čo sa deje? A dáš mi dolu aj podprsenku, prosím ťa pekne? Ale to vieš, že ti dám dolu aj podprsenku. A dáš mi dolu aj nohavičky? Miláčik, to čo sa pýtaš? Jasné, že ti dám dolu aj nohavičky. No a kolíčky nechaj na šnúre na prádlo, dobre? No. Čaute, majte sa.